Takže dobrý deň, ja vás vítam na webinári týkajúci sa vlastne práce s zákazníckym klient portálom v prostredí tiketovacieho nástroju Autotask. Autotask je nový tiketovací nástroj používaný interne vo firme Visicom, ktorý nahradil Vanladesk od 1.10.2014. Od 1.10. sú vlastne, od 1. oktobra sú všetky tikety vytvárané striktne do Autotasku a všetky nezatvorené tikety z Vanladesku, to znamená tikety, na ktorých ešte bola vykonaná nejaká analýza, boli prenesené tiež do Autotasku. To znamená, že keď sa prihlásite, boli ste kontaktná osoba o Vanladesku na tomto tikete a prihlásite sa do zákazníckeho portálu Autotasku, tak ho tam uvidíte. Takže Autotask, zákaznícky portál, je vlastne jediný spôsob, ako vytvárať tikety priamo do Autotasku. Vytváranie tiketov z mailov už nie je podporované, ale všetky maily, ktoré sú poslané na starú Vanladesk e-mailovú adresu, sú manuálne vytvárané tikety do Autotasku. Cieľom je vlastne, aby čo najviac ľudí začalo používať zákaznícky portál. Je to veľmi intuitívne a jednoduché a dosť podobné zákazníckému portálu Vanladesku. Autotask, zákaznícky portál, má plnú podporu Internet Explorer prehľadávača, ale môžete kľudne púšťať aj v Mozille alebo v Chrome a 99% vecí vám bude fungovať bez problémov. Je možné, že sa vyskytne situácia, kedy zákaznícky portál vyhodí chybu a v Exploreri bude fungovať dobre, ale ešte som sa s tým nestretol, priznám sa, v zákazníckom prostredí. Dobre, začal by som tým, ako vytvoriť nový tiket. Keď sa prihlásite teda do Autotask zákazníckeho portálu, otvorí sa vám nejaké takéto okno, ako vidíte u mňa. Aktuálne som prihlásený pod svojím nejakým testovacím užívateľom. V prípade, že si chcete vytvoriť nový tiket, alebo pozrieť tikety, alebo hľadať medzi tiketmi, začneme tým vytváraním tiketu. Môžete stlačiť toto veľké ikonu, ale máte to aj tu. Otvorí sa vám nejaký formulár, ktorý je potrebné vyplniť. Červenou hviezdou alebo hviezdičkou sú označené povinné polia. Prvé povinné pole je tzv. Request type. Je to troška metúce, pretože request máme typ tiketu request, ale toto je chápané ako Vanladesku to bol call, to znamená, že to je nejaký nultý tiket, ešte nie je rozhodnuté o tom, či to bude incident alebo request. My pre incidenty využívame defect a pre requesty maintenance. Nie je až tak úplne dôležité, či vyberete správne alebo nie, pretože náš service desk si tak či tak číta popis tiketu a podľa toho rozhodne, že či to je tiket alebo či je to incident alebo request. Ja si teraz skúsim vytvoriť nejaký testovací incident. Prioritu môžete definovať od teda P1, čo je kritická, až po P5, čo je to najnižšia. Náš service desk vždy zhodnotí vám vybrať tú prioritu a buď ju teda ponechá, alebo ju upraví na základe vážnosti problému alebo requestu, ktorý ste nahlasili. Použijem teda najnižšiu prioritu, nadpis. Teraz využijem nejaký testovací. Ďalej vyberáte ticket kontakt, čo ste automaticky vy, ale môžete vybrať aj iných kontaktov, vlastne členov vašej firmy alebo kolegov, ktorí majú zaznamenaný kontakt v Autotasku. To znamená, že môžete vytvoriť ticket, ktorý ale kontaktom bude váš kolega a my budeme komunikovať s vašim kolegom. Ponechám svoje meno, svoj kontakt a posledná vec je inštalovaný produkt. Tu je to jednoduché, vždycky to je show all, to nemeníte a produkt bude vždycky Visicom Solution pre vás. A to je prakticky všetko. Buď teda ukončíte vytváranie save and close, alebo v prípade, že chcete vytvoriť ďalší ticket, tak dáte create new
uložím. Čo sa teraz udialo je, že bol vytvorený tiket do Autotasku a prišiel na našu skupinu, kde sa Service Desk pozerá a tikety preberá. A na základe toho, či je to teda podľa toho popisu to teda vytvára incident alebo request toho a priraďuje to na správnu skupinu, ktorá to rieši. Keď si chcete pozrieť, mám vytvorené tikety, tak si kliknete na My Tickets a tu vidíte, už teda som vytváral predtým nejaký tiket a dneska vidíte tu už aj ten, čo som vytvoril pred chvíľkou. To je vidno, že to je naozaj veľmi rýchle, tiket je hneď vytvorený, ako to vyklikáte. Môžete si upraviť nejakým spôsobom stĺpce, ktoré vidíte na jednotlivých tiketoch, buď už teda čo tam chcete vidieť, alebo v akom poradí. Napríklad tam nechcem vidieť request type, tak sa ťa vyhodím, alebo tam chcem vidieť created by, čo budem teda ja. A uložím si to. Ďalej máte možnosť exportovať zoznam tiketov buď do CSV, alebo do Excelu, alebo do PDF. A poslednou vec, čo môžete robiť je, v konfigurácii tu je nastaviť si nejaké pokročilé filtre. Ja už som si tu jeden vytvoril, ale môžeme vytvoriť ďalší, kde si vlastne naklikáte, ako vám ktoré tikety mám zobraziť. Toto má význam samozrejme hlavne v prípade, že vytvárate veľa tiketov. Skúsme to nejak upraviť. Neviem, tak to dajme tomu, či sa to nejakým spôsobom zmení. Výhodou je to, že ten filter, ak sa nastavíte, tam ostáva uložený. Môžete to teda zmazať a vytvoriť nový alebo editnúť. Keď chcete vidieť, toto sú tikety, ktoré sú vytvorené iba vami, alebo vy ste tam kontakt na tom tikete. Potom je možnosť Open Tickets, kde sú vlastne všetky tikety, ktoré boli vytvorené na vášho zákazníka. To znamená nie len vami, ale aj vašimi kolegami. Opäť tie isté možnosti ako v My Tickets. Recently completed tickets predstavujú tikety, ktoré boli zavreté, už vyriešené Visicomom a taktiež už bola bola reakcia, inak to poviem. Pýtali sme sa zákazníka, či to riešenie, ktoré sme poskytli, im vyhovuje a v prípade, že odpovedali pozitívne alebo teda, že sme reakciu nedostali po nejakej dobe, tak tikety automaticky zatvárame. To znamená, že tikety, ktoré boli vyriešené a ešte sme nedostali od vás, ešte sme sa nepýtali na vašu reakciu, tak sa to ešte nebudú vyskytovať. Toto sú tikety statuse complete, už ukončené. V prípade, že chcete nejakým spôsobom tiket pridať do neho koment alebo nejaký attachment pripojiť, tak si klikneme napríklad tento tiket, čo sme si dneska vytvorili. Otvorí sa vám nejaké editačné okno. V tomto editačnom okne, okrem toho, že vidíte nejaké detaily k tiketu, ako napríklad kedy bol vytvorený, kým a tak ďalej, takže je tu tzv. Service Provider Due Date, čo je vlastne dátum, dokedy má byť tiket vyriešený. Autotask automaticky definuje 90 dní pre každý tiket, takže vždycky kým to náš Service Desk neprebere, tak tam bude 90 dní, ale ako náhle sa rozhodne, že to je zmení to na incident, tak sa vypočíta ten due date na dátum podľa zmluvy so zákazníkom, teda podľa nejakých tých SLA, alebo v prípade requestu alebo zákazníckej požiadavky my odhadujeme, kedy je možné toto vyriešiť. V prípade, že chcete pridať nejaký súbor, tak dáte si attachment, tu si nájdem nejaký súbor, môžete ho nejakým spôsobom nazvať, aj keď on má nejaký vlastný názov, tak môžete nejaký ako alias použiť, takže dáme testovací súbor, pridať attach file a tu sa vám pridá, potom dáte vás save and close. Môžete pridať koľko len chcete tých súborov. Limitácia je 10 MB na jeden súbor, to znamená, že v prípade, že by ste chceli pripnúť niečo väčšie ako 10 MB súbor,
tak je potreba sa komunikovať s Visicomom alebo proste a dohodnúť sa, že ten súbor bude niekde uložený na FTP alebo nejak inak. Všetky komentáre aj attachmenty, ktoré boli pridané, nájdete tu na spodku, v tom tikete. Ja som teda ešte skúsim pridať nejaký testovací note, nejaký komentár, kde tiež musíte definovať nejaký nadpis, takže dáme, že komentár a obsah komentáru. V prípade, že toto ponechávate vždy zaškrtnuté, je to, že aby bola osoba, ktorá je priradená na tom tikete a ktorá ho rieši, aby bola notifikovaná, keď ten komentár tam pridáte, čo asi určite vždy chcete. V prípade, že chcete notifikovať ešte nejakých iných ľudí o tom, že ste dali komentár do toho tiketu, tak tu ich môžete napísať ich mailové adresy a bodkočiarkov oddeliť, v prípade, že ich tam chcete pridať viacej. Taktiež, keď ten komentár pridám, tak ho je vidno na spodku. V prípade, že chcete vytlačiť ten tiket, môžete tu použiť print. No, to je viac menej všetko, čo sa týka administrácie s tiketmi. Všetky ostatné záložky ako projekty, reporty, manage, knowledge base a custom links pre vás nie sú zaujímavé, pretože zákaznícky portál Autotasku je využívaný striktne pre vytváranie tiketov. Ani vám to nebude pravdepodobne fungovať. Potom v prípade, že chcete si nejakým spôsobom, môžete si dať editnúť vlastný profil, toto je akým spôsobom ste uložení v Autotasku, v prípade, že sa vám zmenil nejak váš telefón alebo mailová adresa, tak tu sa to dá zmeniť. No, mailová adresa môže byť dosť problém, pretože tá sa ukladá aj pre zákaznícky portál, takže tam by som to asi komunikoval, ale keď chcete hoci ktorý z týchto polí zmeniť alebo doplniť, tak nie je problém a môžete si to uložiť. Tým pádom budeme mať vždy aktuálne informácie o vás. Taktiež samozrejme môžete zmeniť svoje heslo, ktoré bolo automaticky generované Autotaskom a nie vždy je to často sada náhodných písmen a čísel, takže si to môže niečo vlastné. Myslím, že to je viac menej všetko. Ako som povedal, áno, ešte Autotask klient portu má vlastný help, online help, to znamená, že v prípade, že si chcete niečo sami dohľadať, tak si môžete popozerať, je to dobre popísané, sú tam aj príklady, môžete ísť cez index teda, alebo cez nejaký obsah, contents. Je to ale bohužiaľ všetko v angličtine, lebo Autotask je kompletne celý v angličtine, je to americké riešenie. Takže v prípade, že by ste niečo chceli vedieť a v tom helpe to nedokážete nájsť, tak no, môžete kontaktovať, mailovú adresu som vám posielal v pozvánke a ja vám rád zodpoviem každú otázku, ak budem schopný teda samozrejme. Tento webinár sa aj nahráva, takže ja ho uploadnem na YouTube a pošlem vám linku všetkým, ktorí sa nezúčastnili a boli pozvaní, aby si mohli pozrieť, ako pracovať s Autotaskovým portálom. Ja teda dúfam, že sa vám s ním bude pracovať dobre, v prípade hociakých problémov kontaktujte nás a ďakujem za pozornosť.